Čítanie zo svätého Evanielia podľa Jána. Ján stál s dvoma zo svojich učeníkov. Keď videl Ježiša ísť okolo, povedal Hala ránok. baránok. Tí dvaja učeníci počuli, čo hovorí a išli za Ježišom. Ježiš sa obrátil a keď videl, že idú za ním, opýtal sa ich, čo hľadáte? Oni mu povedali, rabi, čo v preklade znamená učiteľ, kde bývaš? odpovedal im. Poďte a uvidíte. Šli teda. Videli, kde býva a zostali v ten deň u neho. Boli asi 4 hodiny popoludní. Jeden z tých dvoch, čo to počuli od Jána a nasledoval Ježiša, bol Ondrej, brat Šimona Petra. On nieď vyhľadal svojho brata Šimona a povedal mu. Našli sme Mesiáša, čo v preklade znamená Kristus. A priviedol ho k Ježišovi. Ježiš sa na ňo zahľadel a povedal, Ty si Šimon, syn Jánov, ale budeš sa volať Kéfas, čo v preklade znamená Peter. Dvaja Jánovi učeníci podľa pokynov Jána uverili, že sa stretli s tým, ktorý bol menovaný Baránok Boží, teda ten, ktorý poniesie hriechy sveta, Mesiáš. A Ján, ich doterajší učiteľ, im vôbec nebránil ísť za Ježišom v zdravej pokore si bol vedomý, že on Ježišovi len pripravuje cestu. Je to skutočne taký krásny postoj. Všimnime si, že Ježiš týchto dvoch učeníkov nejako nepresviečal, aby šli za ním, nenútil ich. On len jednoducho reagoval na ich túžbu a možno iba zvedavosť. Čo hľadáte? Pýta sa ich. A oni možno zmetenia, ale veľmi vystižne odpovedajú, že chcú Vedieť, vidieť, kde býva. Nie len, čo hovorí, ale chcú ho poznať zblízka. Osobne. Chcú byť s ním. Drahí bratia a sestry, toto je učeníctvo. Pán Ježiš z nás nevolá na prvom mieste k tomu, aby sme niečo konali. Ale aby sme boli s ním. Aby sme takto videli jeho život, jednanie. Byť učeníkom v Ježišovej dobe. Totiž to nebolo ako dnes, že by sme sedeli v lavici ako žiaci a nadobudali nejaké intelektuálne poznatky. Ani to neznamenalo len byť pri Ježišových zázrakoch, hlásiť sa k ním a takto sa hlásiť k Ježišovi. By učeníkom v Ježišovej dobe znamenalo chodiť s ním, byť s ním, vidieť, čo hovorí, prečo to hovorí, učiť sa poznávať jeho vnímanie, jeho myslenie, jeho postoje. A potom podľa toho to strebávať do seba a formovať svoje vlastné myslenie a postoje. Ako hovorí pápež František v encyklike Lumen Fidei, znamená to učiť sa vidieť Ježišovými očami. Ako na to? Myslím si, že všetci máme doma Evanielia. A je treba ich čítať a byť tam medzi učeníkmi. Čo hovorí Ježiš im, hovorí nám. A potom úplne prirodzene, formovať svoje vlastné myslenie v poslušnosti Evangeliu, Ježišovi. Potom úplne prirodzene táto naša skúsenosť nového života sa bude prenášať na druhých. Bude zbuzovať zvedavosť u iných. A my ich budeme môcť privádzať nie k sebe, ale k Ježišovi, ako to urobil Jan Krstiteľ a nakoniec ako to urobil aj Ondrej, keď oznámil svojmu bratovi Šimonovi čo objavil. Tiež je veľmi pekné, čo sme čítali, že je treba nechať na pána. Koho, k aké službe pozve. Nebol to Ondrej, ktorý sa stane hlavou cirkvi, hoci on bol prvý, ktorý poznal Ježiša. Bol to Peter. Ondrej by sa teda mohol hnevať, ale pochopil, že Ježiš dá každému to miesto, kde ho môže najlepšie osláviť. A to aj skrze svoje slabosti, ako ich mal Peter. Pane Ježišu, možno mnoho o Tebe vieme, ale málo s Tebou sme. Prosíme ťa, vlej nám do srdca túžbu byť Tvojimi učeníkmi, byť s Tebou v evanieliách a takto ťa poznávať. Pomôž nám pochopiť, že nemáme iné ako svoj každodenný, obyčajný život, v ktorom chceš, aby sme s Tebou žili a svedčili o Tebe. Aby podľa Tvojho pôsobenia v nás iní mohli poznať, že ty si cesta, pravda a život. Amen.